Kde je ten náš Maťko? Volá, kde nám ušiel asi. Volá, kde sa schovali. Tu je, ahoj. Lápaj. Ahoj. Ahoj, pomaličky, aby si nepadol. A zakývaj nám do toho všetkým, povedz čaute, čaute. Čaute. Ako sa máte? Hej? A máme dobré som povedz. Hovorím, Nepotašom. Čo? Čo to dáte sa? Be. Ale pozor na noc, aby si si ho neobrozil. Dobre. No. Be. Dobre. A poď, Maťko, poď si teraz. Už stačí, ideme domov. Nie. Be. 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 Pozor na noc, neudri sa. No poď. Be. No poď ešte nájdeme skríšu volať, poď. Ako sa budeme? Ešte nájdeme Dober si lepšiu. tú palicu. Dober si palicu a pokračujeme. Poď ešte niečo pohľadáme ďalej. No, pôjdeme hen tam ďalej.